Ako ťa ja budem volať? No? Tak, daj si. Musela si byť hladná, keď si prišla. Keď si stala z vajíčok. Musela si byť už. No, musela si byť. Áno. No. Ja ti len tak prechuť trošičku, no. No. Nech ťa dobre vidí, aká si ty nádherná. Si krásna. No. Budeš pekne sedieť. 30 dní sedíš a 30 dní potom budeš ešte na nich a budú vylietať. No. Všetko to vieme. Ja som vedela, že prídeš. Hop, neboj sa. Nebojkaj. Ty si už zvyknutá. Ukáž a pozriem sa. Môžem pozrieť? Krásnych 5 vajíčok bude. Tak si zakry. Tak. Dobre moja.